Celkom iný svet nám predstavil na tlačovej konferencii usporiadanej Slovenským úradom pre tlač a informácie Jozef Dano, ktorý po 25 rokoch života v emigrácii požiadal československé úrady o umožnenie návratu do vlasti. Západný svet, špeciálne Amerika, to je život, kde je vykorisťovanie človeka človekom, kde človek nemá žiadnu cenu, kde žijete bez strachu, špeciálne teraz v Amerike, v jakej sa situácia nachádza, americký kapitalizmus, nezamestnanosti a vôbec inflácii, čo človek zarobí, že mu nestačí ani na tie nutné veci života. Je to život, kde nepoznajú nič iné ľudia, len peniaze, není žiadneho priateľstva, život násilia a špíny, podvádzania. Skrátka, kde človek není ani minútu istý, čo zajtra alebo za chvíľu sa s ním stane. Predstavitelia tohto sveta sa však neštítia kriticky hovoriť o ľudských právach v socialistických krajinách, zasahujú do ich vnútorných záležitostí a nevidia, či skôr nechcú vidieť problémy doma. Keby sa pán Carter podíval na diskrimináciu Černochov a Španielcov, jak tam žijú, jak zachádzajú Indiáni, jak zachádzajú s ľuďmi napríklad, keď sú nejaké demonstrácie, jak napríklad bola demonstrácia, keď Kinga zabili, jak policajti púšťajú na nich psov na ľudí, jak ich bijú, nevinne zavírajú, koľko je tam politických vlastňov, ktorí napríklad sa vyjadrali proti americkému zriadeniu. Týmto spôsobom, keby Carter sa podíval na takéto veci, tak 100% by sa musel hanbiť, čo hovorí o československému alebo socialistickému zriadeniu. Vo svojom križiackom ťažení proti socializmu využívajú arzenál najreakčnejších prostriedkov a spájajú sa s prežívajúcimi fašistickými živlami, ktorých vplyv sa prejavuje aj v ich politike. Fašizmus v Amerike tak samo sa zvyšuje, ale špeciálne fašizmus je, ktorý sa zvyšuje v západnej Európe, Itálii a západnom Nemecku. S týmto kruhama sa aj naše imigračné organizácie spojujú, ako je Rada slobodného Československa a špeciálne Svetový kongres Slovákov, a neštýdá sa s týmto spojovať a využívať to a s nimi sa stávajú boji proti švédskému, čo je pokrokové socialisty. Áno, chceli by zvrátiť koleso dejín. Je im trňom v oku náš pokojný život, pokojná práca nášho ľudu, životné istoty našich pracujúcich.